Beh nádeje, charitatívna akcia, ktorú zorganizovalo občianske združenie Pomocníček pod vedením 3 mamičiek zo Serede. Prvý ročník sa tešil veľkej podpore. Zabehať si prišlo 276 ľudí. Nechýbali ani známe osobnosti. Výťažok z podujatia venujú deťom, ktoré to potrebujú. Vďaka 3 šikovným mamičkám sa už podarilo finančne pomôcť mnohým deťom, ktoré trápia zdravotné problémy rôzneho druhu. Občianske združenie Pomocníček organizuje počas roka viacero charitatívnych projektov, no tento bol prvý so športovým nádychom. Väčšinou sme robili koncerty, ples, detské vystúpenia a my ako antišportové maminky sme sa pustili s pomocou iných aj do tohto. Sme veľmi radi, že sme sa na to dali a myslím, že to malo zmysel, keď tu vidím všetkých tých ľudí. Napriek tomu, že išlo o prvý ročník, účasť bola doslova nadpriemerná. Pripravené boli 3 behy, detský, hlavný a hobby beh. Ten prvý odštartovali tí najmenší a vyhral ho Samuel Gavalec. Veľmi sa tomu naozaj tešíme, prežívame to, ako som teraz štartovala detský beh, tak som mala až husiu kožu, takže tešíme sa, že to má taký ohlas a že tí ľudia prišli nás podporiť. Veľmi sa teším, veľmi dobrý pocit mám, že nám veľmi veľa ľudí pomohlo a že sa veľmi veľa ľudí zapojilo. A na to, že to je prvý ročník, tak to je pre nás prekvapujúce a tešivé a spokojné sme všetky. Mám veľmi dobrý pocit, že som pomohol detičkám. To super vec na pomoc detičkám, ktoré to potrebujú. Ide o to, aby deti uzdravili sa. A ty si sa teda rozhodol, že pobežíš? Jaký máš z toho pocit? Dobrý. Takže túto vynikajúcu akciu si myslím došlo podporiť vlastne 25 chlapcov staršieho dorostu. Plus samozrejme tréneri a vedúci mužstva. Som veľmi rád, že môžem tu sa zúčastniť na tejto peknej akcii, ktorá pomáha vlastne deťom, ktorí sú v núdzi. Víťazom hobby behu na trase 5,5 kilometra sa stal Lukáš Eliáš. Hlavný beh predstavoval trať dlhú 11 kilometrov a s veľkým predstihom ho vyhral Michal Puškár. Sa vlastne takáto myšlienka veľmi páči, teda, že to je na pomoc deťom, čo je veľmi dôležité podľa mňa a hovorím, organizácia výborná, trať, všetko super. Akciu prišiel podporiť aj Tomi Kitkovač s manželkou a svojím tímom. Moderátor Saifa vymenil mikrofón za tenisky a známy galanský bežec za tenisky za mikrofón. Tak dobre viete, že ja som za každú dobrú vec a kde treba pomôcť alebo kde sa treba objaviť, tak tam je Tomi Kit a jeho tím, takže ja sa teším. Je to pre mňa ako príjemný nejaký taký tréningový easy beh, takže keď sa dá, je čas cez víkend, tak je to príjemné si to takto zakomponovať do svojho denného plánu, takýto nejaký tréning. Prečo som sem prišiel vlastne? Stačí sa pozrieť na tie fotky, čo tam vidíme, tých chorých detí, takže som veľmi šťastný, že tu môžem byť. Celkovo sa podarilo v tento deň vyzbierať pre deti úžasnú sumu a to 3700 eur. Toto na 90% budeme organizovať aj budúci rok. Verím, že sa na to dáme, stalo nás to naozaj veľa námahy, ale stálo to za to, tak budeme sa snažiť. Pre televíziu Kraja Stanislava Janegová.